Štátna spoločnosť MH Invest úspešne skolaudovala kľúčový energetický objekt pre Šurany Industrial Park. Táto stavba je základným predpokladom pre pripojenie budúcich investorov. Príprava priemyselného parku v Šuranoch pokročila o dôležitý krok vpred. MH Invest oznámila získanie kolaudačného rozhodnutia pre stavbu E1. E1 je pilier energetickej infraštruktúry celého parku. Táto prípojka ústí do novopostavenej kioskovej spínacej stanice. Stanica slúži ako hlavný riadiaci bod pre distribúciu energie v parku. Transformuje elektrinu z vysokého napätia na nízke, ktoré využijú prevádzky. Dostupnosť inžinierských sietí bola hlavným dôvodom výberu lokality pri Šuranoch. Prechádzajú tu kľúčové rozvody vrátane vysokonapäťového vedenia a optických káblov. Lokalita je výhodná aj z pohľadu dopravnej infraštruktúry. Cieľom je vytvoriť moderné a ekologicky udržateľné zázemie pre investorov. Čítajte viac na Som Novozámčan.